Drahí smediaci, vítajte pri našej obľúbenej rubrike Pijeme s Archnalejom. Momentálne je zima a keďže je zima, potrebujeme veľa piť, čo nám možno trošičku obmedzuje budget. Preto sa dneska naučíme low cost drink na to, ako sa čo najrýchlejšie zahriať. Volá sa Riesling Alpský. A Riesling Alpský potrebujeme štandardne jeden Riesling. It's a boy! No a keďže to Riesling Alpský, normálne, podľa toho, aká je nám zima, hej, odlejeme trošku z Rieslingu. Das. No a dolejeme Alpy. Dobre. Dvakrát pretrepať, nemiešať. Lakocinka. Vy, čo zavoláte ihneď, získate špeciálnu cenu prelet nad Alpy. No a keďže to máme vo fľaške, je to ľahká vec, nikdy to nemiešajte do pohára, vždycky do fľašky, pretože fľašku môžete rovno poslať kolovať. A k tomu sa spieva tzv. Liehovistická ľudová Ide herpes dokola. Vypálen.